Idem na to. Čiže ti tenisky som zabudol ve vlaku. To ja som išiel za tebou potom. Odtedy ich mám. Najebaný aj s ruksakom a ze všetkým som ich tam nechal. Mal by som prihnuté foťak, nech to vyzerá strmšie, ne? Ináč sa čudujem, že sa to tu neskryšilo to auto nejak enormne. Krátke dajace, krátke. Bojí sa už. Daj ho na budu. Ej, sranda. Poďte to chytať dole.